Toto si ja musím natočiť, chlapci. Toto si ja musím natočiť. Takto sa reštartuje počítač ZSSK. Ty kokot. Ty kokot. Ty kokot. Toto je úroveň hardvéru ZSSK. Ty kokos. To je krásne. To je krásne. Toto je neskutočné. To sa nedá vymysleť. Toto nemôžeš nejako vymysleť. Toto nevymyslí nikto. Určite ne. Vitajte vo svete hardvéru ZSSK. Vítajte. A reštartujeme 5 minút. Minimálne 5 minút. A ďalších 10 budeme pokračovať. Takže takto si tu žijeme. A grafikon je na spadnutie.